Přátelé, detox z levé strany. Někoho jsem si k ní přizval, někoho, koho vidíte rádi, je to pro vás takové dnešní malé prémiové překvapení. Podívejte se do očí mě a mému kamarádovi. Ano, je to Andy Vinzen v celé své kráse. Andy, ahoj. Ahoj, čau Jirka. Ahojte. Andy je zde neplánovaně a pozval jsem si ho tady do toho videa, abych se s ním popovídal o tom, co to je detox. Detox mysli. Proč je musíme provozovat a zase si myslím, Andy, že ono je jedno, jestli provozujeme detox z levé strany, nebo detox nějaké jiné závislosti, nebo detox z nějakého nechtěného systému. Co myslíš? Detox je něco, co v podstatě my robíme absolutně přirozeným způsobem. A častokrát to můžeme vidět i v tom, že někdo vybuchne, ano, a kričí. To je vlastně jeho detox, ano, že potřebuje uvolnit ten ventil toho tlaku, který sa nejakým spôsobom v ňom nazhromaždil. A detox sa deje kvôli jednej veci, a to je, že napríklad chodíme neskoro spávať. Máme obrovské množstvo informácií, ktoré musíme spracovávať. A náš organizmus je tak nastavený, že pokiaľ ideme spať pred 10 hodinou večer a spíme aspoň tých 8 hodín, tak ten náš mozog má čas spracovať to obrovské množstvo informácií a podnetov, ktoré načerpá za deň. Takže keď on ich za tú jednu noc nespracuje, stane sa jedna vec, že on si to prenesie do ďalšej noci. Takže tú ďalšiu noc musí spracovať informácie z toho predchádzajúceho dňa a ešte z predchádzajúcej noci. No a potom je to ako taká cibula, že sú to proste navrstvené veci a to je potom presne to krásne vidieť, že človek si, ja neviem, neuprace ponožky a zrazu je z toho týždenná tichá domácnosť doma. Takže ja mám z toho úvodu dva takové poznatky. Za prvé, tím, že se každý den utvrzuju v nějakých vzorcích jakoby na té levé straně, co tam všechno musím udělat, co tam všechno organizuju, proč nemůžu dělat nějaké věci, tak si vytvářím ty slupky z té cibule, nějak to zahušťuju a jedna z možností je vyřvat se z toho, jít někde, zakřičet, zařvat, už mě to doopravdy... Ano, normálně použijte vulgarizmy, to, čo člověk má na jazyku. No. A taky tento detox nemusí samozřejmě každý pochopit, hej? Mm-hmm. A najmä, keď je ten detox z prítomnosti tých najbližších. My jsme si u nás doma zvykli například takovou věc robiť, že keď náhodně, alebo nechcene člověk vydetoxikuje, či moje děti, já, alebo manželka, tak povím, normálně se reálně ospravím, protože si prepáčte, právě jsem detoxikoval. A já už víme, že to člověk nemal v kontrole. Ale aby se člověk tomuto vyhol, tak já odporučám takú vec, a teda nie je to z mojej hlavy, ja som sa to naučil, kompletné veci, ktoré robím ohľadne detoxu od Arin Drexler, ktorá je v mnohých veciach aj mojou učiteľkou. Tak detox, každý večer zobrať pero, papier a vypísať všetky veci, ktoré človeka hnevajú a naozaj aj seru, mrzia, trápia a použiť do toho všetky tie vulgarizmy, to, čo všetko človeku ide vlastne, ako sa povie, na jazyk. A je tam jedno pravidlo. Nikdy to po sebe nečítajte, pretože ak to po sebe človek prečíta, tak opätovne naťahá do svojho vnútra tie podnety, tie informácie. Druhá dôležitá vec je, môže sa stať, že človeku stále ide nejaká myšlienka na rozum. Tak kľudne ju napísať aj 10-krát, 20-krát, koľkokrát to človeku napadne. Tretia dôležitá vec je, nemusí to, čo človek píše, dávať absolútne žiaden zmysel. Nikdy to po nás nebude číst. To je jedno z doporučení, že nikdy to nikomu nedajte čítať. A hlavne ideálne to hneď roztrhajte, alebo to proste zapálte, zlikvidujte to. A máte istotu, že nikto to nečítá, hlavne vy to nebudete čítať po sebe. Ja bych možná řekl, ako sepsať si 5-10 vecí, ktoré mi opravdu štvou. A potom je rituálne, kde zapáliť v ohni a popol rozprášiť. Je to také rituálne, ale nemá to, ono tie veci budú vyskakovať, pokiaľ nazvime to to vnútro, to naše vnútro, tá štandardná, tá hlboká, by som to nazval DNA, to naše podvedomie, všetky tie vrstvy, ktoré máme v sebe, to nemali spracovať, tak ono to bude vyskakovať. Hej, nestačí len raz napíšem, zapálim, ak tie nánosy sú hlboké, tak sa človeku vrátia. Vraťme sa k jednej veci. Byť závislý na levé strane, to znamená byť závislý na určitých vzorcích jednání, myšlení, které vedou k nechtěnému životu, vedou do jisté míry, nechci říct, že k bídě, ale vedou k nenaplněnému životu. Jsou do jisté míry podobné závislosti, jako teď to nechci, aby to úplně znělo blbě, závislost na alkoholu, závislost na cigaretách, závislost na nějakých hrách.
Čili zdůvodňuju si, proč musím dělat nějaké věci a nejsem schopný udělat krok k tomu, abych je nedělal. Čili jak vydezinfikovat z hlavy tyhle ty blbé vzorce. Podstata. Čo to vlastně jsou ty vzorce? Jsou to určitým způsobem přesvědčenia, to, čemu veríme. Hej? To formuje náš život. Potom, hodnoty. To je, čo je pre nás v živote dôležité. To nám formuje našu istotu, neistotu. To nám dáva silu sa do niečoho pustiť, alebo práve naopak nás pred vecami zastaviť. A potom samozrejme s tým súvisiaci aj strach, ktorý nám v tom bráni. Čiže ja by som to zovšeobecnil, Jirko, to, čo si povedal, pretože naša bytosť nevníma vzorec zlý, vzorec dobrý. To je vzorec. A my na základe toho vzorca sa potom správame. A keďže vieme, že je tu nejaká definícia ľavej strany a pravej strany, a keďže vieme, že tá ľavá strana nás, alebo tie vzorce ľavej strany nás držia na nejakom mieste a sme ako začarovanom kolečku, že bežíme jednoducho na jednom mieste a nie sa dostať na tú stranu pravú, kde je tá finančná sloboda, kde je tá sloboda toho času, kde sa zrazu človek stáva sám sebe pánom, kde sa človek stáva nezávislým, slobodným, tak samozrejme je to o vzorcoch, ako som vo svojej hlave nastavený. A na to, aby ja som sa dostal z tej ľavej strany na tú pravú stranu, tak potrebujem si uvedomiť vlastne, ako ten človek alebo tá osoba, ktorá je na tej pravej strane, vlastne funguje. Aké má vzorce správania, ako rozmýšľa, aké má hodnoty, čo mu verí, čo je pre ňu dôležité a čo v podstate denne vykonáva. A mnoho ľudí si toto ani nevie predstaviť. Oni to chcú, ale reálne v živote to nezažili. Nemali to odkiaľ zažiť. Nemali to v rodine, nemali to kde. Čiže oni nepoznajú ani ten pocit, možno len niekde z filmu alebo niekde z nejakého rozprávania. Ale v živote to nás vo svojom vnútri neprežili, nezacítili a teda na strane druhej nemali sa to ani od koho naučiť a teda aj keď poznajú ako keby tie doporučenia, ale nevedia sa tam proste dostať, nevedia sa vymaniť z toho vzorca. Teda aby som ti zodpovedal tú otázku, ako zmeniť tie programy tej ľavej strany na tie programy v tej pravej strane, je prvá vec, treba si ich vlastne zvedomiť. To znamená, ktoré tie presvedčenia, negatívne presvedčenia alebo hodnoty vás držia na tej ľavej strane a spôsobujú tie strachy, ktoré s tým spojené máte. A potom vlastne tie strachy bránia človeku vykročiť a začať aplikovať vo svojom živote tie nové vzorce, tie vzorce toho, tej pravej strany. A toto je to, čo je veľmi dôležité. Čiže prvá vec, uvedomiť si, čo mi bráni, hej, čo ma limituje, čo ma drží na tej ľavej strane. Druhý krok, vlastne vydefinovať si, kam sa chcem dostať. Teda, ak sa bavíme v kontexte tej pravej strany, takže keď chcem ísť na tú pravú stranu, OK. Ako mám rozmýšľať? Ako mám konať? Aké informácie mám držať v hlave? To znamená, tie informácie, tie vzorce toho, tej pravej strany, to znamená, čo sa musí udiať, aká zmena, aká transformácia sa u mňa musí udiať. A potom je tu tretí krok, to znamená konkrétne aktivity a činnosti. Jasne. Ty si zmínil hodnoty. My říkáme, hodnoty pravé strany jsou mimo peníze, čas, svoboda. Co je problém? Hodně lidí má ve skutečnosti strach z času a ze svobody. Ano. Čili souvisí ten detox právě tady s tímto pojetím strachu, čili řeknou si, já bych chtěl mít čas na sebe a teď jako získávají ten čas a říkají si, no co já vlastně s tím časem, abych si odpovědně nakládal. No a zablokujou se, zaceklí se právě třeba v těch hodnotách. A například já ti povím, a máš pravdu, aj v presvedčeniach, protože vraťme se úplně k podstatě, čo nás učili štandardně naši rodičia. Vyštuduj školu, najdi si prácu, pracuj celý život. Ideš ráno do roboty, prídeš z roboty po obede, postaráš sa o deti, a navaríš, operieš, ideš na krúžky, urobíš večeru, večer pozrieš televízne noviny, potom nejaký film a ideš spať. No, no to a teraz si predstavme, že toto zrazu máme v hlave. A to je pre nás normálny rituál, v ktorom sme boli vychovávaní. To je, a my na to naskladáme tie naše presvedčenia. To je tá naša istota, čo je niečím štandardným v našom vnútri. Teraz si predstavme, že zrazu mnoho ľudí si ani nevie predstaviť, že by zrazu malo kopec času, mali by dostatok finančných prostriedkov, aby si udržali ten svoj štandard. A čo budem s tým časom robiť?
A potom tam môže vykliknúť napríklad takýto, takýto strach. A to je čistá teoretická záležitosť. Jasne. No ale ja by som zrazu mal čas chodiť do krčmy, ja by som mal zrazu čas chodiť na hazard, ja by som zrazu začal priberať, pretože by som nemal toľko pohybovej aktivity. A zrazu človeka začnú podvedome ovplyvňovať mnohé takéto vzorce a tým pádom človek vlastne na podvedomej úrovni zablokuje sám seba, aby sa z tej ľavej strany premostil do tej pravej strany. A zase sa vraciame v tom, čo som povedal pred chvíľku. Uvedomiť si, čo ma limituje. To znamená, aké sú moje presvedčenia, čomu verím, aké sú moje hodnoty, čoho sa bojím. Na to si potom vytvoriť tie nové presvedčenia, nové hodnoty, ktoré súvisia s tou pravou stranou a začať na tom robiť a začať ich meniť. Co si myslíš o tom, že človek, aby vôbec takový detox mohol dělat, je, že by měl usilovat o to dostat se do společnosti lidí, kteří žijou takovým životem, jak je ten tvůj vysněný. Jak si můžeš ten život představit, když nejsi součástí nějaké komunity lidí, kteří mají jachtu, někam jezdí v dobrým autem, užívají si nějakou svobody, biznisu. Jak si to máš představit, když to neprožíváš? Co doporučíš? Mohl by si člověk zobrať nějaké okuliare virtuální reality a jít si to zažít. V každém případě, já jsem mal jedno šťastie v životě, že já v poměrně mladom věku jsem se spoznal s velmi bohatými a úspěšnými lidmi a já jsem byl v tom prostředí. Čiže já jsem na té přirozené úrovni každodenné nasával to rozmýšľanie, to správanie, tie vzorce. Takže mne sa to implementovalo určitým spôsobom. Ale to neprišlo samo, ty si pro to musel niečo udelať. Áno, to máš ty pravdu. Ty si sa týma rytma musel říct. Ja som Andy Vincent, nic nemám, ale chci byť bohatý tak, ako je pravda, že som robil všetko preto, naozaj všetko preto, aby som bol čo najčastejšie v kontakte s nimi. Chodil som tam, kde oni chodili, chodil som na vzdelávanie, kde oni chodili. Jednoducho vyhľadával som všetky možnosti, aby som bol v ich prítomnosti. Ja som dokonca, boli momenty, keď som išiel nie z tašku jednému takému človeku, len preto, aby som bol chvíľku s ním a niečo múdre z neho, čo vypadlo, som zachytil. Hej? A pripravil, alebo nosil som materiály na nejakú prednášku, ktorú robil a pozýval som ich na obed len na to, aby som bol proste v ich prostredí a nasával to. To bol vlastne taký takový detox tých starých myšlenek a toho starého života a toho přesvědčení, co říkali rodiče. Detox prichádzal až vtedy, keď som prišiel domov a moja mama mi začala hovoriť, ty si nejaký iný, to si už není ty. A ja som vlastne vtedy začínal byť konfrontovaný tými starými vzorcami v tom priamom prenose, kde vlastne tí moji najbližší sa snažili ma stiahnuť dole, aby som to bol ja ten starý. A ja mu hovorím, že mama, našťastie som sa zmenil. Lebo keby som sa nezmenil, tak jednoducho som tam, kde ako bez urážky je väčšina mojich spolužiakov, kde ste aj vy. A tak som si uvedomil, že to, co ty říkáš, my máme všichni v sobě, akorát sme to niekde zadupali do zemi. My sme byli malí kluci, tak jsme si hráli na policajty, na indiány, tak jsme šli tou přírodou, maskovali jsme se a prožívali jsme to, žili jsme si ty svoje příběhy a přišli jsme domů a rodiče řekli, ty jsi nějaký divný, jo? Nebo jak jsme se zažrali do té role, a tak jsme se začali odlišovat do toho svého okolí, akorát, že nás to okolí neustále přesvědčovalo, že musí konformní, přizpůsobit se, když jsi dospělý, tak by si přece nebudeš hrát na indiány, na policajty. Ale my jsme si začali hrát třeba v uvozovkách na podnikatele. Zažili jsme se do těch rolí natolik, že bychom z těch rolí nechtěli vystoupit. Je to tak. Čili jestli to nejsou podobné hry, je kde to, ty si... Velmi se to spájá všetko, kde, velmi. Kde ty chceš slyšet do toho svého okolí, ty jsi nějaký jiný, než jsme čekali, ty jsi nějaký divný. Len málo kdo má, Jirko, odvahu ďalej v tom potom pokračovat, protože málo kdo chce jít z ľavej strany do tej pravej, je ochotný prejsť to vnútornou zmenou alebo až bolesťou. Naozaj to je bolesť, kde sa musí vzdať mnohých vecí a niekedy je to aj vzdať sa niektorých blízkych, ktorí sa budú človeka snažiť ho vtiahnuť dole. Liekom alebo riešením k tomu je naozaj neustála komunikácia a vysvetľovanie. Pretože ja som pochopil za svoj život, že keď človek komunikuje, tak aj tá druhá strana pochopí. Problém nastáva v jednej veci. Tá druhá strana nás je ochotná podporiť. Lenže, keď ja sa pokúsim prvýkrát, druhýkrát a nevíde to, tretíkrát nevíde to a hovorím môjmu partnerovi alebo partnerke, vieš miláčik, ako toto je biznis, na tom zarobíme teraz, to nás už dostane, ja neviem,
do finančnej slobody, ale toto som už toto už rozprávam posledné 3 roky a nič poriadne som nedotiahol. Tak samozrejme, že ten partner už neverí. A už sa skôr bojí tej bolesti a toho ďalšieho sklamania, toho, že to bude musieť prežívať spolu s nami. Čiže tam je kľúčový aspekt okolie. Samozrejme, že aj váš partner, každého partner chce byť finančne slobodný, chce byť na tej pravej strane. Lenže otázka je, či verí tomu, či to naozaj človek dokáže, ten, ktorý sa ide do toho pustiť. A to, keď vám bráni, väčšinou to je preto, že sa bojí, že to nezvládnete a že tá újma, tá strata bude väčšia ako ten komfort, ktorý majú ľudia teraz tú komfortnú zónu vybudovanú. Čiže nechcú podstúpiť to riziko. Takže možno tým, že ten partner nepodporuje, to vzniklo tomu, že už ste mu veľakrát povedali, teraz toto je životná šanca. Ale ste to nedotiahli, ste to vzdali. Tam je ešte řešení vymeniť všechny tie partnery a tie otravovače a pochybovače, co nám znepříjemňujú život. Á, dobré, pokiaľ mám s ním deti, lebo niečo spoločné nie je vždy, to je také jednoduché. Nemířím do úplné okolie, hodně lidí na sebe přiživuje nejrůznější parazity, jenom z toho důvodu, jo? Samozrejme, že je to pohodlné. Ja ako pohodlnosť, ja stále hovorím, komfortná zóna je absolútny nepriateľ akéhokoľvek úspechu. Hej. Keď nie som ochotný prejsť za hranicu bolesti a nemať odvahu zariskovať, tak proste stanem sa obyčajným priemerom a nebudem nikdy lepší. Keď nebudem mať tú odvahu ísť po nových veciach, tak... Ja sa to pokusím zhrnúť. Určitě na detox z levé strany nepomůžou prášky. Nepomůže alkohol. Dočasně. Nepomůžou... Drogy. Nepomůžou radílkové. Nepomůžou koučové. Nepomůžou jiní lidé. Nepomůže ani to, že čtu knihy a představuju si různé věci. Já si myslím, že na detox funguje pouze to, jednou nohou vstoupit tam, kde chci být a začít zažívat to, co chci zažívat. Potřebuji mi na to podporu od ostatních lidí, abych uměl překonat ty strachy a ty překážky. Potřebuji podporu, aby někdo řekl, hele, ty jsi nějaký jiný, ale jsi dobrý. A nebo ještě lepší, potřebuji potkat lidi, kteří mi řeknou, hele, vítej mezi námi, konečně jsi se trochu rozhoupal. Alebo zase z toho psychologického pohledu povím, alebo někdo potřebuje počít také slova, víš čo, ty to aj tak nedokážeš, ty na to nemáš. A toho tak sprúži, takú energiu mu to dá, že jednoducho vystrelia a povie si, však ja vám ukážem. Hej? A to naozaj platí pre značné množstvo ľudí, také, že veď ja vám ukážem. Lebo, vieš, jasne, aj keď máš tú podporu okolia... Je třeba im to nandát parchantu, co nás otravujú, zdržujú, co nám nevieří. Pretože zase trošku z iného súdku, zase zo skúsenosti. Mám pár klientov, ktorí sú veľmi bohatí, úspešní, naozaj žijú život plne na pravej strane. Ale ich deti si tak zvykli na ten komfort, na to všetko, čo majú okolo, že rozmýšľaním sú skôr na ľavej strane. A aj keď majú tú podporu toho okolia, tak práve naopak zvolili si tú inú cestu a povedali si, však ja vám ukážem. Hej? A sú skôr na tej ľavej strane, či sú niekde reálne zamestnaní, reálne fungujú v tom živote. Takže ono je to o tej vnútornej motivácii, Jirko, prvá vec. Druhá vec o prostredí, o podporujúcom prostredí, v ktorom sa často nachádzaš. Pretože keď si s kamošmi niekde v krčme, tak tam moc myšlenok o pravej strane nemáš. Takže je určite dobre, keď sa ľudia s tebou stretávajú. Áno, čili je to o tom, s kým sa stýkam, tak, o čem sa s ním bavím, tak, o čem spolu myslíme. Tak, a čo robíme. A co robíme, čili je to všechno o akci. A taky říkám, že podnikanie je proces transformácie mysli. Že to je vlastne, že sa dostávaš z jednoho sveta do druhého, kde už není cesty zpátky a to je vlastně ten detox je ten proces té cesty, toho poznání, že už zpátky nechceš. Kdy ty jsi měl nějaký okamžik, kdy jsi v životě uvědomil, že nechceš zpátky tam, kde ti strkali ty rodiče, kam ti strkala ta společnost, kdy jsi řekl, tohle to já dělat nebudu? To ti povím o chvíločku, že se vrátím k té jedné problematické hranici a to je, a ľudia to nevydržia. Ľudia si myslia, že ten prechod z ľavej na pravú stranu musí ísť rýchlo. A niekedy je to dlhodobá vec a to, kde je najväčší problém, keď začnú byť konfrontovaní. Že už som z časti tu, ale ešte som z časti tu. A vlastne tam ľudia zvyknú narážať, a pretože istota je pre nich ľavá strana. A málo kto dokáže naozaj to doklepnúť do toho víťazného konca. A kde bol určitým spôsobom bod zlomu u mňa, a pamätám si jeden taký kľúčový aspekt, ktorý hodne vo mne zarezonoval.
A to bolo, keď som bol študent na vysokej škole. Potreboval som peniaze si zarobiť na fitko a na kino, lebo moji rodičia mi dávali limitovanú sumu peniazy, ktorá mi stačila len na stravu a na tie najnutnejšie výklady, výdaje. A išiel som na víkend, cez víkend na stavbu, reálne si privyrobiť ako študent a kopali sme tam nejaký zákop alebo nejakú jamu. A vtedy ten vedúci tam na nás kričal a bol veľmi nepríjemný a vtedy som povedal, tak toto ja v živote robiť nebudem. To bol taký prvý aspekt. Druhý aspekt, ktorý bol veľmi kľúčový v mojom živote, bolo, keď som začal robiť s ľuďmi na pravej strane, ktorí ma začali určitým spôsobom učiť, tak oni mi hovorili o tom, dali mi takú možnosť, že máš možnosť si vybudovať svoj vlastný biznis, svoju vlastnú pobočku. A ja som stále čakal, ako ten človek z ľavej strany, ten zamestnanec, že oni mi otvoria tú pobočku, oni mi dodajú materiály, oni mi prichystajú ľudí, oni za mňa urobia vlastne všetko. A toto trvalo, myslím, že 3 roky v takomto štádiu som nejakom bol. Oni povedali, spĺď tieto čísla a my ti to urobíme. Ale som stále čakal. A ako väčšina ľudí čaká, že sa niečo udeje. A potom, pamätám si, boli Vianoce vtedy a plánoval som si nový rok. Že čo chcem v novom roku. A vtedy som si tak uvedomil, že ale veď to nikto za mňa neurobí. To je zodpovednosť len a len na mne. A ja to vtedy vnímam ako taký bod zlomu, kedy som si povedal, je mi jedno kto čo, ja sám idem a vykročím. A vtedy som si, ako študent, bol som ešte študent, som si vtedy požičal peniaze. Za tie peniaze som si kúpil počítač, nábytok do kancelárie, prenajal som si kanceláriu a vedel som, že budem musieť platiť na nájom a budem musieť to zarobiť. A v tom momente som začal úplne iným spôsobom pristupovať k svojej práci, pristupovať k dennodenným aktivitám a vždy som si kladol potom tú otázku, to čo teraz idem robiť, mi reálne zarobí peniaze, posunie ma to k tej finančnej slobode alebo je to strata času. A to bol taký kľúčový moment, kedy som sa rozhodol, že proste musím prevziať tú zodpovednosť ja sám na seba, že nemôžem sa vyhovárať, nikto to za mňa neurobí a musím si to reálne ja sám odmakať. Jasně, já dospívám k přesvědčení, že detox z levé strany nemůžeš udělat bez realizované akce. No. Bez poznání toho světa, do kterého chceš kročit, že detox z levé strany se nedá udělat jiným způsobem, než překonat tu komfortní zónu. Víš, mnoho lidí robí detox, mnoho lidí, já ti tak povím, z praxe, mnoho lidí vo svojej mysli žijí život v pravé straně. Vo svojej mysli. Myslí, no. Chcel by som... Dúfam, snáď jedného dňa, veď to tak bude, miláčik, jedného dňa k tomu príde. Ale tie dennodenné aktivity, ktoré robia, tie dennodenné aktivity, ktoré robia, vôbec nenasvedčujú k tomu, že by sa tam mali priblížiť. Sú ako ten škrečok v začarovanom kolečku v dennodennom zamestnaní, len preto, lebo potrebuje zaplatiť hypotéku, úver, nájom a má ten strach. A ten strach človeku bráni prejsť na tú pravú stranu. Ale na to, aby on nadobudol tú istotu a nadobudol tú odvahu, potrebuje začať veriť sám sebe, svojim schopnostiam, svojim zručnostiam a určitým spôsobom potrebuje mať už aj naštudované návody, ako teda vyprodukujem tú peniaze, ktoré chcem. Teď si asi řekl to podstatu. Největší problém toho přechodu z levé na pravou stranu, ten nejagresivnější toxin, a ta svině v hlavě je vlastně strach. Ano. Strach. Aha. Strach, co se stane, když tam strčím prstík. Aha. Co se stane, když tam zajdu k té partie. Mm-hmm. Co se stane, když někoho oslovím. Co se stane, když požádám o kontakt. Co se stane, když si na to vydělám čas. Co se stane, když budu mít více svobody. Co se stane, když začnu podnikat. Co tomu řeknou příbuzní, co tomu řekne manželka, co tomu řekne bývalý šéf, co tomu řekne současný šéf. Hele, propuste svýho šéfa normálně. A vieš, čo ešte je veľký strach? Takisto z praxe, ako pracujem s ľuďmi, tak obrovský strach je strach z toho úspechu. To, proč mají lidi strach z úspechu? No, bol by si prekvapený. A práve, že Ježíš, strach mene, z toho... Ja si teším vždycky na tie úspechy. To je droga. Pre teba. Ano. Ale naozaj množstvo ľudí má strach z úspechu. Že budú videní, že sa bude o nich hovoriť, čo na to povedia známi. Prečo je strach z úspechu? Poznáte to. Keď v škole niekto dostal jednotku, čo o ňom všetci hovorili? No, že je bifloš, nie? A nikto z nás nechce byť bifloš. A toto máme vnútri.
preto ľudia sa držia priemeru a nechcú robiť viac. A keď už majú ten úspech, ako sa poviem, že na dohma, tak radšej hodia spátečku, aby neboli tí videní, tí úspešní, tí, o ktorých sa hovorí. Obrovské množstvo ľudí má strach z úspechu. Ako aj z neúspechu. Ano, mi připadá analogické, proč mají lidi strach z peněz, proč mají strach z úspěchu, proč mají strach z času, ze svobody, proč potom chodí na ty naše akce. Někteří. A po letech zjišťuje, že jsou anonymní na Facebooku, myslím, že ještě neumístili nikde ani fotku. Myslím, že ono není otázka toho, že prečo to tak mají, a protože tak to je realita. Hej, to je realita doby, realita, že strach je súčasťou nášho života. To je realita. A druhá vec je, že nie sú ochotní prejsť tú hranicu bolesti. Pretože akékoľvek vykročenie cez komfortnú zónu, cez to, na čo sme si zvykli, vždy v určitom kontexte bolí. Strata najbližších priateľov, musím zrazu z 8 hodín robiť 20 hodín za deň. Hej. Je to proste nejaká bolesť, ktorou človek prejde a to je málo kto ochotný podstúpiť. Mm-hmm. A dokonca bolesť, že môže stratiť úplne všetko. Môžeš. Veš. V podnikání môžeš. A to je to, čo je málo kto ochotný zariskovať. Mm. Ale to môžeš stratiť bez toho podnikání. Presne tak. Mm. Presne tak. To riziko je stejné. Život je len jeden a uchodí. Jednoducho, keď človek nezariskuje, tak nevie. My sme si, Andy, nadefinovali v kurzu takovou demotechnickou pomůcku. Je něco jako vnější svět, to je svět lidí, který nemůžeme ovlivnit, které se děje mimo naši mysl, bez našeho usilování, co jsou ti politici, společnost a tak dále. A potom jsme nadefinovali něco jako vnitřní svět, což je svět, kde ty seš uprostřed, který ty buduješ, tvoříš, vymýšlíš dosah, čili zvyšuješ dosah na Facebooku, na Twitteru, v e-mailech, v přátelích, zvyšuješ tam svůj vliv a tam se ty strachy překonávají snadnějším způsobem, protože to vlastně zvyšuješ dosah mezi příznivce, mezi přátelé, mezi lidi, kteří ti rozumějí. Vždycky lidem říkám, no když ti někdo nerozumí, tak ho pošli do vnějšího světa, on není součástí tvého světa, vykašli se na něho. Jo? Jestli si myslíš, že toto je možný recept, taky. Moje přesvědčení, moja víra, to, čemu verím, je. A môj vnútorný svet tvorí môj vonkajší svet. Zrovna včera sme mali s mojou manželkou takú debatu, alebo minulý týždeň som mal taký zaujímavý v mojom živote. Rozbil sa mi v jeden deň telefón, druhý deň mi odišla filtrácia na bazéne a musel som ten filter, kde 50 kg piesku, rozbíjať ručne, lebo úplne stvrdol. A na to som našiel takú šmuhu na mojom aute, našťastie nebolo to úplne poškrabané. A boli tam také momenty, kedy sa mi to proste nepáčilo. A to je len spätná väzba od toho vonkajšieho sveta. Tomu říkame nasírače. Nasírače z vnitřního sveta. Sme sa bavili o tom s manželkou a vlastne dospeli sme k tomu, že vieš, ja hovorím, že vieš, za posledné dni som mal takú smutnejšiu náladu. Nebol som taký v tej svojej štandardnej energie, alebo som taký, ako sa povie, že dole. To myslím, že každý z nás zažíva. A ja si hovorím, že pozri, ako rýchlo mi to ten vonkajší svet dal. Ja si myslím, že to mám jenom ja. mi dal krásne spätnú väzbu, že to rozmýšľanie, ten vnútorný svet u mňa není teraz v tom štandardnom móde tak správne nastavený. A to, čo si povedal, ja bytostne tomu verím, náš vonkajší svet, teda náš vnútorný svet, si tvoríme my. A jak si ho vytvoríme, tak ho máme. A ten je zrkadlom v tom vonkajšom svete. Takže ak človek chce niečo s tým vonkajším svetom urobiť, musí najskôr zmeniť svoj vnútorný svet. A sme tam, kde som nechtěl být, sme u osobního rozvoje. Jo, a vieš, osobný rozvoj nehaj mne a ty potom budeš robiť tie profi veci s tými detailami. Osobný rozvoj z toho pohľadu, že ja také lidem říkám, priznávam tú vec. Všechno, co vytváříme, se vytváří v rámci našich emocí. Je to tak. Jak se cítíme, tak myslíme, tak se následní věci dějí. Když se nám dějí ty špatné věci, tak je to pravděpodobně důsledek toho, že jsme udělali něco blbě, nebo že jsme se zrovna blbě cítili. Protože to špatné přitahuje špatné a to dobré přitahuje dobré. Je to tak. Čili možná nějaký recept na, nechci říct na to klišé pozitivní myšlení, ale jak se cítit líp prostě.
aby ten detox šel dobře. No, práve to si teraz nádherne povedal a myslím, že si zodpovedal tú otázku. Na to, ako sa cítiť lepšie, aby ten detox išiel lepšie, je, že robte ten detox. Chápeme sa, že každý večer, keď, lebo uľavíte sami sebe, v noci ten mozog nebude musieť spracovať tie informácie tým, že vy pred spánkom ich dáte na papier. Hej, že jednoducho to vypíšem. Všetko, čo ma v tom danom dni nahnevalo, alebo čo mi tam vyskočilo z predchádzajúceho týždňa, z mesiaca, možno aj niekoľko rokov dozadu ma niekto nahneval, mne to zrovna vyskočí, tak to jednoducho vypíšem. Áno. A to je to. Ak mnoho potom, mnoho ľudí robí aj tú vec, že požiadajú o odpustenie. Hej, pre veriacich je to štandardná vec, že prosia o odpustenie. Takisto bežne v literatúre sa to píše, že odpúšťam sebe, odpúšťam iným, požiadam o odpustenie druhú osobu alebo Boha pre veriacich. Ale ja si myslím, že i nevieriaci človek môže klidne obtelochrovať 10 ľudí, ktoré naštvala, požiadať o odpustenie. Samozrejme, samozrejme. Pretože na tej energetickej úrovni, v okamžiku, kdy třeba udržuju špatný nebo konfliktní vztah s hodně lidma, tak to asi na té psychice nepřidává. No určitě ne, protože ten mozek to zachytává. Hlavně my zachytáváme myšlenky jiných lidí, víš. I ateista naprosto může každý den někoho pochválit, každý den může někoho odpustit, každý den se může někomu omluvit, každý den si může regulovat ty své emoce. Přesně tak. A dostáváme se k druhé rovině a to jsou vzťahy. A vzťahy sú vlastne absolútnym ďalším z kľúčov, prečo sa ľudia cítia tak, ako sa cítia, čo ovplyvňuje ich stav, čo ovplyvňuje ich pocity. Keď to doma nemá dobre, tak samozrejme, ako sa je mu jedno, či pôjde na pravú stranu alebo na ľavú stranu, pretože emocionálne ho to sťahuje. A ako si všimneš a všimnete, stále sa točíme okolo toho istého. Sú to vnútorné stavy, pocity, emócie, postoje, ktoré zachovávame, to, ako sa správame a to, čo robíme. Mm-hmm. Takže stále je to v jednej špirále a to je to, čomu to vlastne smeruje, ak sa bavíme o detoxe, ak sa zbavíme z toho, ako sa z ľavej strany doprave. A človek si ešte musí říct nejaké dôvody toho detoxu a mne napadají dva. Ja mám takový program, jeden z mých biznesových programů je milionový potenciál. To je, jako máme všichni v sobě nějaký potenciál, který chceme prostě dostat do toho světa, někde ho ze sebe dostat tak, aby fungoval, což nemůžeš udělat jinak než s interakcí s okolním světem, protože tvůj potenciál bez okolního světa neexistuje. A potom je tam ještě jedno takové tajemství, které ovládáš ty lépe než já, to je vnitřní síla. V člověku je něco jako vnitřní síla, co se stane, když ji člověk objeví. Nemají lidi strach objevit vnitřní sílu, stejně jako mají strach objevit tu svobodu nebo čas. Ja ti poviem tak, ja mám tréning živý, objav svoju sílu. Ano. A v každom prípade k tomu poviem len jedno. My ju nemusíme objavovať, pokiaľ sme ju nezahrabali do svojho vnútra. Pretože keď si všimneme, každé jedno malé dieťa, a my sme tiež boli malé deti, sme tú vnútornú sílu predsa prirodzene denne používali. A potom na tej ceste sme si ju nejakým spôsobom udupali a vlastne udupujeme si ju štandardne tými strachmi a tými negatívne alebo neefektívnymi presvedčeniami. Takže to otvorenie, to objavenie tej svojej vnútornej síly je skôr také otvorenie sa tomu, že idem cez tú komfortnú zónu a že idem k tým svojim snom a cieľom. A teda tie strachy zrazu dám bokom, sú súčasťou môjho života, ale neovládajú ma. Strach nie je ani zlý, ani dobrý. Strach je zlý vtedy, pokiaľ nás ovláda na tej ceste k tomu, čo chceme, čo tvoríme, kam smerujeme. Takže lidi si niekdy pletú pojem strach a respekt. Hodne často. Musí mít respekt z rýchlosti na silnici, určite. Respekt z policajtu, respekt z finančního úřadu, jo? Respekt Sandyho nebo země, ale nestrach. Asi to chce taky najít mantinel, jak používat tu svoji sílu. A to je celý, vieš, to je celý život, jako já, vieš, ono je moja zkušenost a myslím, že mi to potvrdíš. Čím je člověk ďalej, čím je člověk úspěšnější, tak dostává väčšie a väčšie skúšky na to, ako to ustať, ako sa nezastaviť, ako pokračovať ďalej na tej ceste. Dostávať tie výzvy, ktoré ale unesia. Moje jedno také presvedčenie je, že Pán Boh ti na plecia naloží len toľko, koľko On vie, že si schopný v skutočnosti uniesť. Respektíve naloží si toho tolik, kolik si myslíš, že uneseš.
Někdy si toho naloží hodně. Když to zrekapituluji, ty jsi vlastně začal tím, že všechno začíná tím přesvědčením odmala. Co nám řekli, co můžeme, co nemusíme, navigovali naši cestu. Zadupali náš potenciál, zadupali tu naši sílu. Do toho přišly strachy, jak jsme větší a větší, tak máme stále větší a větší strach překonat to, co nám zakazovali. Máme sny a vize, ty se neustále spíš zmenšují, než by se zvětšovaly. Přestáváme si hrát na indiány, na policajty, přestáváme si hrát. Přestáváme si vžívat do rolí, které bychom chtěli v životě mít, cítit se jako hrdinové, cítit se jako šéfové, cítit se jako již úspěšní lidé. A já si myslím, že tady je to gro, všechny ty věci vrátit se k tomu prapůvodu. Zapomenout, že nám někdo něco zakázal, nařídil, začít si hrát, strčit jednu nohu na tu pravou stranu, vlámat se mezi ty lidi, se kterými chci trávit svůj život, čas, protože máš takový průměrný příjem jako průměrný příjem tvých 10 nejlepších přátel. Jsem rád, že mi ho Andy vylepšuje. A samozřejmě nachytáváš i ty mentální vzory, mentální, bych řekl, příklady. No a je jasný, že pokud se kamarádíte s takovýma lidma, no tak potom se to špatně směřuje zpátky do čtvrté cenové nebo na odborovou schůzi. To je taky asi součástí toho detaxu. S kým seš, s kým se stýkáš, takový seš. A je to jeden člověk, který mi teraz napadol a chcel sa silou, mocou, určitým spôsobom vie, že presne to, čo si povedal, to tvoje okolie, v ktorom sa pohybuješ, vytvára vlastne tvoj úspech. A on, aby sa ku mne dostal čo najbližšie, tak si kúpil všetky semináre u mňa, ktoré až som mal. Až takto blízko. Úplne, úplne. Takhle. A tak ma spoznal, že my sme si vytvorili priateľstvo. Ano. A keď sme mali to priateľstvo, ja som s ním spravil obchod. A on mi potom povedal, že áno, bola to jeho stratégia, že proste on zainvestoval, samozrejme veľa zainvestoval. Na tej ceste zmenil svoju hlavu, pretože na tých tréningoch, ktoré keď človek so mnou absolvuje, tak moc veľa šancí nemá, aby sa niečo v jeho vnútri nepohlo. Ale čo je podstatné je, že on vyšiel z tej zóny komfortu, bol ochotný urobiť viac, trvalo to niekoľko mesiacov. A ja som potom s ním ten obchod uzavrel. A to bolo to, že našiel ten spôsob. Lebo často ako ja počúvam od ľudí, no dobre, ale Andy, ako sa dostane medzi takých úspešných a bohatých ľudí? Hej, ako tá komunita, ako sa dá taký človek so mnou do reči? No poviem vám, urobte niečo pre neho zadarmo. Nechcíte od neho nič. Urobte to nezišne, zadarmo a neočakávajte od neho nič. Pozviete ho na obied, pošlete mu svoju knihu, přijďte na jeho VIP akci a zaplaťte si VIP vstupenku. Chtějte jít s tím na dovolenou do 5-hvězdičkového hotelu, jo? Přihlaste se do stejného golfového klubu jako on. Buďte tak, aby vás viděl ten člověk. To znamená... Ještě lépe, aby vás chtěl vidět. No, jedna věc je, na začátku tě musí vidět. Potom je dobré, keď mu dáš nějakou pridanou hodnotu. To znamená, spravíš pre něho něco zdarma, nezišně. Ty ľudia tiež majú ľudské potreby, tiež žijú v emóciách. Přátelé, Andy nám to vypráví a neviděl naši sérii 14 týdnů, které vám změní život. Ani kapitolu 4, 5, 6, vyměňte přátelé, správně komunikujte a tak dále. Všechno se všem souvisí. Na závěr, Andy, co chystáš pro lidi na podzim roce 2017? A chystám to, do čeho určitým způsobem má množstvo lidí a jemným spôsobom povzbudila a podporila, aby som to urobil. A mám z profesionálnej rady tréningov, ktorý robím, mám tréning majster predaja. Podľa účastníkov tohto tréningu, ktorí ho reálne naživo zažili, boli tam ľudia, ktorí sa 20 rokov pohybujú v obchode a povedali, že doteraz si mysleli, že v obchode vedia všetko, ale že prešli všetky možné semináre, školenia ohľadne predaja, ale že takéto niečo v živote nezažili. Tak dohĺbky prepracovaný systém. A na základe toho som sa vlastne rozhodol, že vytvorím online verziu, to znamená priamo prístupnú na internete s videami a to, čo je vlastne úplne tá novinka, teraz na jeseň vlastne pripravujeme online program Majster predaja. Tak, a ja viem, že bude i majster komunikácie. Aj majster pody. Aj majster pody. Možná bude ešte objať svoju silu, náš obľúbený program. Aj tajomstvo mysle bohatých. Tajomstvo mysle bohatých. A vy víte, že ja budu mít, hrajeme si na burze, kde sú moje peníze a tak sa my s Andym bavíme. No teď si všimnete, my děláme každý něco jiného. Každý máme ten svůj rozvoj trošičku jinak a jsme spolu.
A dneska řeknu tajnou informaci. My jsme vymysleli něco, co jsem nazval milionové propojení Andyho Winsta a Jirky Mazura a uděláme pro vás na podzim akci. Takže přátelé, nebudu to vůbec sestříhávat, bude takové prémiové druhé videjko pod tím prvním. Užijte si ho, mějte se krásně a čau na těch našich akcích a díky Andymu. Na závěr. Já ještě jednu věc. Jirka mi hovoril, nahráme len 10 minutové video, tak už má 40 minut. To se nám s Andym se ještě nikdy nepodařilo nahrát 10 minutové video. Hej, takže ďakujem veľmi pekne, že sledujete aj toto video a že hlavne ste súčasťou programu Jirku, pretože Jirka robí veľkú hodnotu práve z toho, že dáva konkrétne návody, ako pracovať s tými číslami. Akurát sme sa bavili na tú tému, mojou úlohou je pomôcť človeku, ako sa povie, zbaviť tých strachov, vytvoriť si tie nové presvedčenia, nastaviť si správne mysel. A vtedy je pripravený ísť na ten ďalší krok a to sú tie konkrétne nástroje, konkrétne zručnosti, ako dokáže to všetko transformovať do reálneho života a do reálneho biznisu. Ja bych řekl, že ve všech našich programech najdú lidi konkrétní impulzy k tomu detoxu z levé strany na tu pravou, ale ty kroky musí udělat sami. Tak to za vás nikdo z nás neodšlape. Nikdo, ale klidně se vlámejte do naší společnosti a my vás rádi uvidíme. Čau, mějte se krásně. Mějte se krásně, všechno dobré. Ahoj.